banda. Vítam vás všetkých u nového videa. Čaká nás posledná UFC karta tohto roka. Nie posledná MMA karta. Keď pred Vianocami bude ešte Octagon. Po Vianociach bude ešte Octagon pred Novým rokom. Čiže posledná UFC karta Apex vo Vegas. Karta začne po polnoci vášho času. Je to taký veľmi kontroverzný event, alebo fight night podľa mňa. Veľa zápasov by to podľa mňa byť nemalo. Je to matchmaking až typu Octagon. S veľa matchupmi nesúhlasím, alebo ja by som ich takto nespravil. No a neostalo nám nič, než veriť matchmakerom z UFC, ktorí určite vedia, čo robia. Ja len rozoberiem kartu, tak ako vždy. Let's make some money this week. Tak banda, karta začína prelims. Začína veľmi zaujímavým zápasom. Tu návratom Terky Bledej proti Jamie Lynn Ward. Ak by bol tento fight 2-3 roky dozadu, bola by pre mňa Tereza obrovská favoritka, musím povedať. Bude pre mňa favoritka v tomto fajte, možno nie tak výrazná, ako by bola, no určite pre mňa stále aj po tej pauze a po tom zranení ruky a návrate favoritka bude. Ona tam má 7-1, Kanadianka má 8-2, je to 24-ročná a 35-ročná fighterka. Niekde som videl nápisy alebo články, že je to jej posledná šanca v UFC a tak ďalej. Myslím si, že 24 rokov má ešte veľmi veľa čo ponúknuť, takže aj keby sa v tomto fight stalo niečo, čo neočakávam, myslím si, že do budúcna Tereza v UFC bude, respektíve ostane. A čo sa týka tohto fightu banda, začneme s Jamie, ktorá je súčasť týmu v tejto Jasudavicius. Pripravovala sa s ňou na Fjord. Na chvíľočku mi to vypadlo, ale áno. Jasmine je podobná, alebo neopäť podobná fighterka, ale je fighterka s podobným gameplayom. Veľmi fyzická, silná v grapplingu, je to najlepšia vo svojej divízii, OK. A pre Jamie to je veľmi divný matchup, keďže ona v tých svojich zápasoch, ktoré doteraz mala v UFC a celkovo, bola väčšinou vyššia alebo väčšia ako jej súperky, čo tu nám bude presným opakom. A Tereza bude vyzerať opticky väčšie, vyššie a má takisto dlhšie rozpätie rúk, čiže sa k nej bude Tereza ľahšie dostávať. Terka je proste stále real deal. Hej, ale nikto ma nepresvedčí, že to tak nie je kvôli nejakej dvoročnej pauze. Ona určite nič v klietke nezabudla. OK, vyzerala dobre s Maverick, ide po výhre s Demopoulos, ale to prekvapilo sama o sebe, čo sa udialo v tom zápase. Má Kanadianka veľmi veľké problémy celkovo s takedown defense, a to znamená celkovo grappling game. Myslím si, že aj to, že s tou Jasmine trénuje denne a že jej partnerka nenaučí proste grappling alebo grapplingové skills alebo chodiť v tom za tak krátku dobu. Tá príprava vyzerá fajn, ide z plnej prípravy, z plného kempu, ale Tereza bude silnejšia, efektívnejšia a hlavne bude vyzerať, ako som povedal, väčšie, vyššie. Bude si kola bodovať, možno povedať po ukončení, keďže je to taký vozovka comeback. Nikto
videl som tam dokonca kurzy až 1,6 plus, čiže mne sa to na official bety bude hodiť, bude sa mi to tam páčiť a favoritku mám jasnú a je to baba z Čiech, stále sa má tam posúvať, hlad už pomaly dojde dých, 35 rokov není málo, si OK, vidíme tam aj 40-ročné fighterky, ale tie performance majú klesajúcu tendenciu, čiže v tomto kurze určite za mňa Tereza a poďme ďalej. Keď som na začiatku hovoril niečo o matchmakingu UFC na tento event a na také veľmi divné poskladanie zápasov, tak práve sme na jednom z nich. Ellen Fry a Guilherme Pac. Jeden má 6-0, druhý má 5-0 a nie sú to žiadni šampióni, nie sú to žiadni dlhoroční fighteri alebo držiteľe opaskov v nejakej organizácii. Proste právo je to UFC debut. Nešli cez contender, čo veľa fighterov, ktorí mali crazy score alebo crazy výkony, crazy talent alebo meno museli ísť cez contender a stalo sa často, že cez ňom neprešli. Títo dvaja, nechcem povedať úplne trúlici, keďže nemajú ani jednu porážku, ale svojím spôsobom málo známi alebo neznámi fighteri, ktoré keď som si pozeral tapy, nevidel som ani absolútne nič špeciálne na to, aby UFC podpísalo na šupu, tak ako sa stalo. A myslím si, že to nie je fér voči všelijakým iným fighterom. Je to heavyweight, nebudem tento zápas ani rozoberať, nemám k nemu moc čo povedať. Možno miernym favoritom je Brazílčan, ktorý vyzerá tak živšie, je na tých nohách, rýchlejšie vyjadzuje údery, pravdepodobne si to nabuduje, o Frajovi veľa nevie o ňom veľa takmer nikto, je to pre mňa netypovateľný zápas a nemáme si k tomu viac povedať, takže poďme ďalej. Máme do tretí zápas, a teda Trouden Santos úplne preskakujem, to je normálne, že šialenosť, čiže presnil som sa na Šarafa s Aspundom, Sean Sherman má 4-1, Aspund 6-1, je to 30-ročný, 27-ročný fighter. Je to proste fight, ktorý bude na veľmi nízkom leveli. Nikto z nich neukázal nič svetoborné a podľa mňa ani nedokáže. Šaraf není žiadna ťažká váha, OK, on je light heavyweight a do heavy je proste jeden veľký obrovský skok. Pozeral som sa na to, ako schudol, neviem, čo si mám o tom úplne myslieť, či je to dobrý move alebo zlý move. Ide do ťažkej váhy, OK, nemá nič, možno skúsiť nejakú sapku a to bude z jeho strany celé, aspoň by si to mal postražiť. A tento fight nejdem opäť rozoberať, ani k nemu robiť žiadny rozbor. A tieto 3 zápasy na prelims, čo je podľa mňa asi najlepšia prelims karta celého roka. A vyšlo to práve na tú poslednú vynechám. Čo sa týka týchto 3 zápasov samozrejme, len už si už rozoberieme. A poďme rovno na ňu. Nebudem tieto fighty ani pozerať. Asi sa vtedy nájem na čo. Tak, banda Amanda Lemos, Gillian Robertson a short notice fight, keďže Robertson má zápas Lucindo a ktorý sa prihlásila sama od seba nakoniec Lemos. V pohode sa tomu ani moc nečudujem, keďže ona mala naposledy zápas Tatianou Suárez a to je typologicky rovnako alebo podobná superka ako Robertson, ktorá chodí často po takedownoch, ktorá to chce zobrať na zem, čiže nemusela nejak výrazne od posledného zápasu meniť prípravu, ale poďme sa na to pozrieť. Čo sa týka Amandy, to bola top fighterka, možno stále veľmi vysoko, je to za mňa super bojovnička, jo šampiónka, ktorá
vyzvala každého. Nezlakol sa nikdy žiadneho fajtu. V posledných 3 zápasoch už síce 2-krát prehrala, s Vandirobou na arbách a s Tatianou Suárez na body a porazila práve Lucindo, ktorá mala nastupovať proti Robertsom. Tieto hry nie sú žiadna hanba, či už Vandiroba, či už Suárez sú špička. Predtým tam prehrala s Weili, čo opäť nie je žiadna tragédia, bola to očakávaná prehra, dá sa povedať. A naopak si poradila s Mackenzie Dern, čo je nikdy ľahký zápas, alebo ľahký matchup. Poviem k tomu najdôležitejšiu vec, ktorú si možno veľa ľudí neuvedomí, keď sa na to bude pozerať ako na short notice. Amanda bola na 1,000,000% príprave. To je proste žena, ktorá miluje MMA, ktorá trénuje každý deň, ktorá dodržiava veci s tým spojené, či už dietu, či už tréningové jednotky, či už záťaženosť, či už sparingy, všetko. Ona bude na ten zápas pripravená, ale nejde z plného kempu, Ja si myslím, že trénuje non-stop a vzala to hlavne kvôli tomu, že je to podobný fight, aký mala naposledy. Cíti sa teda ready, pripravená, ale myslím si, že v nejakom momente možno prevýši ten full camp a tá pripravenosť na zápas Kanaďanky. Ona išla oveľa dole, čo je určite pomôže. Jedného dňa možno pôjde o titul aj ona. Má našlapnuté celkom fajn. Stále 30-ročná fighterka, má tam 16-8. Len už má 15 späť, aby sme nezabudli. A 38 rokov. Odkedy Robertson prehrala s Richie, má tam 5 winning streak, čiže vyhrala 5 zápasov po sebe. Grappling evente, ktorý sa naráta do Profi MMA Stats, dokonca porazila Rosina Namajunas, takže solid. Jednoznačne pôjde po takedownu, jednoznačne pôjde po zemi, bude to chcieť zobrať na zem, bude chcieť nabudovať zápas, bude chcieť možno vymysleť nejakú submission. A to je jasný gameplay, v tomto zápase pôjde len o to, či to zvládne na zem zobrať. Myslím si, že tých takedownov, ak by sa to neradilo, bude neúrokov, bude veľmi aktívna v tom, aby to na zem dostala, pretože ak to na zem nedostane, môže sa z toho ľahko stať fight a len dilemu, ktorá bude proste lepšia, silnejšia aj presnejšia. No ako náhle sa pôjde na zem, a ak sa pôjde na zem v každom kole, bude to naopak fight Kanaďanky. Tá je vypísaná ako favoritka za 1,40. S prežmúrenými očami s tým súhlasím. Myslím si, že sa dole pôjde. Naposledy tam ukončila Marinu Rodriguez, ak sa nemýlim. A je stále v dobrom veku. Short notice v dobrom veku, z plnej prípravy. Matchup, zemiavky, dá sa povedať, proti postrelku. Za mňa Robertson, ale s tým kurzom by som si dal pozor. Uvidíme, ako to bude vyzerať v tom druhom kole a bude schopná doručovať tie takedowny, tak vyhrá. A veľmi som zvedavý na takedown defense od Lajmoš. Čiže ešte raz favoritka za mňa Kanaďanka, ktorá je zároveň aj kurzová favoritka. A poďme ďalej. Tak nám to tu musíme rovno preskočiť na Polish, nakoľko sa fight Brita s Baldessarianom podľa viacerých webov neuskutoční. Niekde to stále vypísané je, ale na 90% nebude. Takže sa presunú na hlavnú kartu, kde nás čaká Neil Magny proti Jaroslavovi Amasovovi. A
opäť veľmi zaujímavý fight, ktorý si veľmi rád pozriem a som na ňo veľmi zvedavý. OK, Neil Magny tam má 31-13 a Jaroslav Masov, teda Dynamo 28-1, čo je veľmi šajný rekord, ktorý bol donedávna ešte na 27-0 dokonca. A je to 38-ročný a 31-ročný fighter zápas. O welterweight, čo sa týka Amasova, je to šampión Belladoru, je to jeho prvý zápas, a teda premiéra v UFC. Prehral len jeden jediný krát po kariére a to s Jasonom Jacksonom v roku 2023. To bolo v treťom kole na Punches. Bol to jeho najhorší zápas v kariére. Pozeral som ten záznam dvakrát. Bol úplne mimo, ako keby bol v tomto prvýkrát. Stane sa, každý môže mať deň vôbec samozrejme. No a deň vôbec nebude môcť mať s Neilom Magnym. OK. To je fighter, ktorý má v UFC 24-12. Ten damage je znateľný, je ho poznať. Rozoberal som ho pred kartou v Austrálii. Ak si dobre pamätám, keď mal fight s Matthewsom, ktorý bol favorit. Matthews v kurze 1.20, čiže to bolo jedno veľké prekvapenie, čo sa tam udialo. A Neil Magny bol v prvom kole ukončený na submission, ktorú neviem, či respektíve odklepal, alebo už mu tam odumrela ruka, ukončil to rozhodca a následne to vrátili naspäť nejakým spôsobom s tým, že Magny je OK a Jake Matthews musel pokračovať naspäť v tom zápase, v ktorom si myslel, že už vyhral a nakoniec bol v treťom kole sám ukončený na submission. Čiže to bol jeden veľmi divný kontest a jedno veľmi divné rozhodnutie a možno jedno z najkontroverznejších posledných rokov v UFC, ale OK. Neil Magny už je len taký tester pre iných fighterov. Prepráte sa, teraz Pramasova, je to proste také, ukáž, že dokážeš prejsť cez tento test, cez Magnyho a ideš ďalej. OK. To isté čakám od tohto fightu, je to len taká previerka Pramasova, ako je na tom, či má na to UFC stále. Nemá tam veľa fightov v posledných rokoch, OK, on od tej prehry mal len jeden fight s Millenderom, ktorého ukončil na Anacondu, čo je na jednej strane veľmi dôležité, OK, keď má niekto 27-0 a myslí si, že je na špičke sveta, je šampión Bellatora. Všetko okolo toho zrazu prehra, nemusí byť úplne ľahké sa vrátiť na tú víťaznú bundu, vrátiť sa celkovo späť do toho kolotoča, on to zvládol, dostal však na to optimálneho supera, ktorý na zemi nevedel absolútne nič. A Dynamo je veľmi silný na zemi, je to veľmi dobrý grappler, wrestler, vie zobrať fight na zem, vie si tam nájsť ukončenie, ale není zlý ani v postoji. Myslím si, že je to komplexný borec v najlepších rokoch, OK, Ukrajinec, ktorý je z dedinky, ktorá sa volá Buča, teda silno zasiahnutá oblasť vojnou, OK, zničili mu domov, zničili mu dím, presnul sa do Ameriky, trénuje sa tam, pripravuje sa tam na zápasy už dlho, trénuje tam. Myslím si, že môže kľudne nakúpnúť aj do top 10 možno, do top 15 určite. Uvidíme, či bude mať aj na top 10. Uvidíme, aký fight dostane a ako Magny ho porazí. Je tam kurzový favorit okolo 1.30, čiže je stále solidné, keďže toto by mal prejsť bez väčších problémov. Magny ho podceňovať netreba, ukázal to s Matthewsom. Myslím si, že kľudne príde Sapka od Ukrajinca a ten vezme win. Je to možno vodzovka taká potrava pre naštartovanie sa, keďže od Magnyho som čakal, že bude
skončiť kariéru už práve po zápase s Metisom, čo sa tam takto zomlelo. Dostával poslednú kartu v roku a možno aj posledný fight, buď na nejakú dlhú dobu, alebo posledný fight vôbec. Uvidíme. Každopádne favorit Amasov. Banda opäť fight veľmi divných postavičiek. Kennedyho, Zečuka, keď vidíme nejaké karty, už mi to evokuje v hlave nejaké zlé výkony, alebo celkom nejakú biednú kartu. Pohľadku proti nemu Marcus Buchecha, ktorý povedal s Maťom Budajom, potom fajte Maťa Budaja z UFC vyhodili a jeho tam nechali, čiže už nech každý posúdi, či je to fér alebo nie je. Kennedy má 14-6, Brazílčan to má 5-2, 33-ročný a 35-ročný fighter, sme v heavyweight a obaja idú teda poprvé, hej, Buchecha sa Maťom Budajom trénuje v Amerike, čiže bude aklimatizovaný, vykresluje ho veľa ľudí ako nejakého elitného grapplera, ktorý neviem aké jitsu a tak ďalej, čiže som na to veľmi zvedavý. Pri mne s Maťom Budajom som tam nevidel nič, čo by ma nejako ohúrilo. Dostal som do nejakej úhornej pozície, ale nič nevymyslel. A čo mu trošku možno hľa dokáhať je to, že v tom fajte s Maťom bol menší, alebo respektíve ľahší a Maťo ho dokázal kontrolovať. V tomto fajte by to malo byť trošku opačné. Zečuku ide totižto z nižšej váhy do vyššej a uvidíme, akým spôsobom teda dokáže ten grappling využívať. Ak to určite niekde v prvom kole, ak ste chrbát, kde je koniec raz 2, keďže sme v ťažkej váhe. Myslím si, že Zečuku nemá nejakú úžasnú obranu a ani nikdy neukázal, že ju má. To ich 6 prehra není málo. Toho nádielu porazil Walter Walker, keď mu tam chytil nohu. Má excelné problémy na zemi od samých začiatkov MMA. UFC bol na zemi viackrát ukončený. A myslím si, že pôjde len o to, či tie takedowny prídu a či Buchecha ukáže, že fakt ten elitný grappling má. Favorit je podľa mňa právom, keďže vo fajte opäť Zemiara proti Postera v úvodzovkách musím favorizovať práve Zemiara. No ak ten zápas ostane v postoji a Kennedy sa hodiť nenechá, môže to byť ľahko jeho fight, keďže tam bude diktovať tempo on. Čiže je jasné, že Buchecha pôjde po tej zemi, nebude to riskovať v postoji a miernym favoritom to nie je. No v šobetoch sa tomu určite vyhnúť. Tak mám do konečne začneme poriadne fighty a posledné 4 fighty na karte bude asi to jediné, čo sa oplatí nejakým spôsobom pozerať. Martin Charrier proti Melchizelovi Koštovi, 21-11-1 u Francúza, 24-7 u Brazílčana, 30-ročný a 29-ročný fighter a sme vo featherweight division. Správne vypísaná rovina, je to jeden veľmi vyrovnaný zápas, ktorý môže ísť úplne na hociakú stranu. Takto pred zápasom a teda pre mač si to ani nedovolím nejakým spôsobom typovať. Uvidíme, čo bude na váhe, uvidíme, čo bude pred fightom. Čo sa týka Francúza, je talentovaný fighter a atletický, rýchly, vybušný. OK, prehral tam na body s Mariscalom Swoodom v poslednej dobe. Porazil Mirandu na húb a Landvera v postoji v Nashville, čiže v Amerike to bolo v júli. On často robí chyby, okay? Či už v klietke, či mimo klietky, dokonca bol teraz niekde na dovolenke. Hej. Ten
tento týždeň bol ešte v Paríži, teda vo Francúzsku. Boh vie, ako je pripravený, aklimatizovaný a s čím to vlastne ide. Je to pre mňa jednou veľkou záhadou, prečo takýto fight berie, keď není 100% ready. OK, čo sa týka koštu, ten má prekrásne kopy, zapája všetko. Má aj celkom fajn grappling, hej. Možno bude horší boxer v tom zápase. Možno bude mať trošku horší wrestling, tým, že bude trošku ľahší. UFC má 5-2, prehral dokonca už dvakrát pred časovým limitom, raz postojí, raz na zemi. Má 4-0 winning strike, čo je veľmi dobré znamenie pre neho. V Vegas tam naposledy ukončil Orosu. Neukončil, myslím, že to boli body, ak sa nemýlim, ale unanimous decision, kde bol v tom zápase lepší, aktívnejší. A predtým v Mexiku porazil Rodrigueza. Toto je veľmi ťažký matchup na typovanie, veľmi ťažký matchup na robenie kurzov. Preto tam buky vypísali roviny, lebo nemôžu ani len sami nikoho favorizovať. Ako vrajím, v tom zápase sa môže stať všetko. Možno trošili linku, ak by Francúz išiel z dobrej prípravy, z plnej prípravy, ready na tento zápas. Favorizoval by som jeho, keďže môže mať návrh v tých grapplingových, respektíve v wrestlerských výmenách. A postoj môže byť rýchlejší, no zase, ako Košta bude tráfať tie kopy, môže si ho bodovať, môže si to držať, možno bude mať lepšie kardio, vyzerá, že v Amerike je už dlhšie, možno bude trošku viac pripravený. Zatiaľ sa tomu vyhnem a uvidíme, čo bude tesne pred eventom. Tak, mám dať tretí zápas vrchu na karte. Veľmi zaujímavý zápas, či už fighterov alebo už mien, keďže sa stretne Cezar Almeida proti Cezarimu Oleksejčukovi. Brazílčan to má 7-1, Poliak 16-3, 37-ročný a 25-ročný fighter, čiže je tam určitý gap. Je to middleweight a som veľmi zvedavý na to, ako príde Oleksejčuk pripravený na tento fight. Je to brat Michala Oleksejčuka, určite poznáte, tí, čo to sledujete. Trénujú oba spoločnému Fighting Nerds, teda s Brazílčanmi. Mám taký pocit, že tam chcú z neho spraviť nejakú komplexnú mašinu, keď je on už komplexný bol, respektíve je, ale stále sa to dá určite nejak vypilovať. Uvidíme, či sa poučí z chyb svojho brata, ktorý v MMA urobil takisto nemálo. V contenderi ukázal expresné ukončenie, za 30 sekúnd, alebo koľko to bolo. Má perfektné kardio, silu. Je to premiéra v UFC, takže určite bude chcieť vstúpiť dobre. Na druhú stranu môže ho to nejakým spôsobom aj zviazať, ale keďže s tými chalami z UFC trénuje, plus bude tam mať brata, myslím si, že to nebude nič hrozné. A za celú prehru tam mal všelijaké ukončenia, či už na zemi, či už postoj, či už rôzne špekulantstva, rôzne gilotíny, hej, mal tam aj nejaké punches, mal tam bodové rozhodnutia. Fakt vyzerá, že je komplexný a veľmi sa teším na to, čo ukáže. Ale pozor, čo sa týka Almeidu, to je čistý striker. To je chlapec z ulic São Paula, rodený kickboxer, ktorý má extrémnu silu, krásne kopy, krásne ruky, krásne kombinácie. Mal zápasy dokonca aj v Glory, a teda v organizácii kickboxerov, v Lige majstrov kickboxerov. Vyzerá vo fajtoch veľmi trpezlivo. Opakujem, extrémnu silu, aby vypol kadikovo na jeden úder.
vie si na to počkať, na to čuch, na to oko a kľudne si Oleksejčuk môže aj nabehnúť, hej. Absolútne to nie je vylúčené. Myslím si, že v takomto fajte príde k predčasnému ukončeniu. V UFC porazil Almeidu len kopilo na split decision. UFC 3-1. Opakujem, bol na všetkých kickboxerských eventoch, čiže nečakajte od neho, aby to on chcel zobrať na zem alebo niečo, alebo aby chcel ostať na zemi, bude chcieť ísť hneď do hornej pozície, ak k tomu príde. A Oleksejčuk to za mňa v nejakej fáze zápasu skúsi. A ak bude 1-1, bude chcieť to tretie kolo zobrať na zem, na bodové, zobrať silou mocou win. Tomu však asi pravdepodobne nedojde a uvidíme tam niečo rýchlejšie. Dostať sa to môže, samozrejme je to MMA, a je to UFC. Videl som tam na tabule, čiže Almeida mal dokonca 3 zápasy s Pereirom, teda s Poetanom a všetky boli na body. Dokonca jeden z tých zápasov Almeida vyhral, čiže mali takú trilógiu. Určite to nie je ľahký super, určite to nepríde odovzdať, aj keď už nie je najmladší. A bol by som veľmi opatrný s pikovaním, keďže každý bude na tejto karte, ktorý rozprávam alebo rozhovorím je len pik. Official bety sú len v MMA skupine samozrejme. Toto je len môj prvý názor na kartu alebo na zápasy. Ale naspäť k tomu. Oleksejčuk trénuje s Brazílčanmi, myslím si, že pripravenie pôjde dobre. Almeida bude vsádzať všetko na jednu kartu a na to, že niečo trafí, čo prísť môže. Ale keďže sme v MMA konteste a nie je to žiaden kickboxerský zápas, čo by Almeida už ešte chcel, tak favorizujem Poliaka a je to pre mňa v tomto zápase fighter, ktorý má proste viac možností ako tento zápas vyhrať. Tak mám dať najvyššie postavený zápas na karte, teda co-event. Toto si prejdeme trošku v zrýchlenom režime, ale Giga Chikadze, Kevin Vallejos, featherweight 15-5 proti 16-1, teda opäť takmer shiny rekord u Argentínčana. 37-ročný a 24-ročný fighter, no opäť veľký gap a je jasné, že budem favorizovať Vallejosa, ale dajte si na to veľký pozor, keďže Chikadze nie je žiadna pussy, OK, bude v tom zápase vyšší, má mať vyššie rozpätie a ak vie niekto trafiť úder z pekla alebo niečo nečakané, nejaký lucky punch, pripraviť sa na supera a totálne ho prekvapiť, zaskočiť, tak je to práve Giga. OK, má tam 2 prehry po sebe. Je veľmi otázne, či poviem v úvodzovkách legenda MMA, určite legenda gruzínskeho MMA, prehrá 3 zápasy po sebe. Som veľmi prekvapený, že zobral Vallejosa, čo je proste extrémny talent. A tu reálne bude hroziť Gigovi to, že bude prvýkrát v kariére ukončený na KO, hej. Je to super boxer, ktorý má background aj v grapplingu. Čím ten zápas bude dlhší, tým bude kardio Gruzínca fungovať menej a bude fungovať slabšie. Vallejos, ako náhle ten zápas bude v druhej polovici druhého kola, v treťom kole, ten zápas určite preberie, bude aktívnejší, rýchlejší, presnejší a zápas prináša nabuduje. No reálne, ako som povedal, bojím sa aj toho ukončenia. Podávať to pravdepodobne nebudem, keďže Chikadze nie je žiaden zmytiš, opakujem ešte raz. Má dobré kopy, super oko, ale má už proste veľa rokov, už tam
nie je dôvod alebo nejaká cesta k progresu. V každom zápase je unavený. Môžete si pozrieť jeho posledné zápasy, proste ten gas out tam príde a kardio prestane stíhať, čiže ak chce vyhrať, bude to musieť prísť čím skôr. Dovolím si tvrdiť, že v tomto zápase uvidíme opäť predčasné ukončenie, či už z jednej alebo druhej strany. Samozrejme favoritom je Vallejos, ale ako vrajím v MMA sa môže stať hocičo a tento fight bude na oficiálnych betoch pravdepodobne mimo mňa. Fight by the main event of the night. A niekde čakám opäť ukončenie, bude to v tomto fajte. Brandon Royval 17-8, Manel Kape 21-7, 33-ročný a 32-ročný fighter, Flyweight Division, OK, 3 a 6 divízie. Dôležité je si povedať, že tento zápas sa mal odohrať už oveľa skôr, no Manel tam mal problémy s nohou, čo sa mu stalo na nejakom tréningu, neviem čo to presne bolo, ale nemohol dostupovať na nohu. Brandon porazil Tyra, čo je krásna výhra, chce na split decision a v 5-kovom zápase ale poškodil mu tam krásnu bilanciu Japončíkovi. Porazil Morena, ktorý sa na split v 5-kovom zápase a prehral až s Vanom na decision. V 3-kovom zápase pre zmenu. Aj bolo 5-kolový, možno by to bolo iné, ale v tom zápase určite prehral. Roundout má každý zápas proste hod. Ja som ešte nevidel žiaden zápas nikdy, ktorý by nebol akčný, ktorý by nebola prestávka, on je tak odchovaný. Okolo 3 minúty ide do boxerských kombinácií, dáva dole ruky, skúša ukončiť fight, ide do prestávky, ide po hlave, ide po rebra, proste push, dopredu. A toto je pre tento jeho štýl najhorší možný matchup alebo najhoršia možná situácia, do akej sa chceš dostať, keď je pre tebe Manel Kape, ktorý bude ťažiť proste zo štýlu Royvala a ten štýl Brandona sa proste nezmení. Nemá čo iné vymyslieť, nemá čo iné špekulovať, pôjde ten istý gameplan, ktorý ide odjak živa. Manel má úžasnú techniku, má fighting, má super okolo. Ukončil Almabajeva, ukončil Bruna Silvu, prehral iba s Mukajevom v poslednej dobe. A ten má nepoškvrnenú takisto bilanciu, prehral na grappling, čo Royvalom nehrozí. OK, na zemi Manel ťahal, samozrejme za ten tlač koniec s tak elitným zemiarom ako Mukajev, čiže to nemá žiadnu výpovednú hodnotu v tomto zápase. Má viac sily, je viac dynamický podľa mňa. Má extrémne kolena, môže skúsiť nejaké elbows. Je tvořivý. Dal dole, počka si, kým k tomu Royval príde, ten skúsi prednú zadnú, čo je proste taký Kapeho kolotoč zápasov. Stále sa mu to takto opakuje a toto je presne matchup a presne štýl, ktorý mu bude vyhovovať, keďže Royval vie ísť len dopredu a Kape či z prednej nohy, či zo zadnej nohy. Nevidím tam žiadnu cestu pre Američana, bohužiaľ. Mám rád obidvoch týchto fighterov a jeden z nich už není najmladší a pravdepodobne to bude jediný zápas proti sebe. Čakám ako len ukončenie. Royval ešte nikdy nebol vypnutý na tú rohu. Ukončený bol na zemi a na zranenie, áno, on tam mal jedno zranenie a potom bol ukončený na zemi. Manel, ak je ready,
tréningov si vidím a spýtajú, že ready je, tak tento zápas vyhrá. No a vedie si tam cestičku, pomyslím skulinku a potrestá ten rebelov štýl, ktorý sa už proste nedá zmeniť, s tým nič neurobíme. Jedine, že by Brandon trafil nejaký lucky punch a musel by ho trafiť čím skôr, tak sa to môže jasné, ale ak sa bavíme o favoritovi alebo kurzovom favoritovi, jedným právom tape a pravdepodobne si to na nejaké tikety aj dám, čiže týmto by som pomaličke ukončil túto kartu. Takže vám ďakujem za pozornosť. Rozobrali sme si všetky zápasy, niektoré sme preskočili, niektoré sme si rozobrali viac, niektoré menej. Nie je to najlepšia karta. Nie som stotožnený úplne so všetkými tými matchupmi, ale je to posledná karta UFC v roku, čiže rozobratá je. A ak niekto stále není na Telegrame, určite sa tam pridajte. Rozoberám tam iné športy ako MMA alebo UFC, teda hokej, NFL, basket, tenis, normálny futbal. Čiže je tam to kopec, tam pekná komunita ľudí, každodenná aktivita od rána do večera. Meno je Fantomas Betting, nájdeš si to ešte raz na Telegrame, poprípade na mojom Instagrame je link, meno identické, ako tuto na YouTube. A uvidíme sa tu 28.12. pred kartou Octagonu, respektíve verím, že video tu bude nahodené 2-3 dní predtým, čiže po Vianociach. A to je za mňa celé. Ak niekto bude hore na tejto Fight Night, dúfam, že si to užije, ale budú určite nejakí ľudia, ktorí sú v MMA skupinke a teda, ktorí budú mať prístup k official betom. Verím, že budú sledovať a verím, že si každý z môjho rozboru zoberie čo najviac. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť a čaute.